Volám sa Patrik Roma, mám 37 rokov a vysokoškolské vzdelanie v ekonomii. Pracujem ako riaditeľ spoločnosti v oblasti súkromnej bezpečnosti. Aktívne sa podielam na činnosti v treťom sektore, a to najmä v občianskej iniciatíve Nie nám to ľahostajné, zamerané na filantropnú činnosť, a to najmä pomáhať a chrániť. Realizovali sme viac ako 70 projektov, zameraných napríklad na boj s leukómiou, podporou darcovstva krvi, podporou handicapovaných detí a dôchodcov. Na projekty sme prispeli sumou viac ako 100 000 eur z vlastných prostriedkov. Do komunálnej politiky som vstúpil v roku 2004 ako nezávislý poslanec Mestského zastupiteľstva v Žiline. V komunálnych voľbách v roku 2007 som bol opätovne zvolený za poslanca Mestského zastupiteľstva. Nie som členom žiadnej politickej strany. V komunálnych voľbách 27. novembra 2010 budem kandidovať ako nezávislý kandidát na post primátora mesta Žilina. Moje volebné heslo je žiť ekologicky, myslieť ekonomicky. Pri tvorbe môjho volebného programu som oslovil aj širokú verejnosť, aby sa spolupodielala na jeho tvorbe, ktorý po konzultáciách predstavíme 2. septembra. Môj volebný program je zameraný hlavne na tieto riešenia. Mesto nemôže byť iba konzumentom daní, ale musí podnikateľsky vytvárať aj pridanú hodnotu, to je vytvorenie mestských organizácií, z ktorých zisk pôjde do mestskej pokladne. Efektívne riadenie nákladov mesta, to je zrušenie nevýhodných outsourcingových zmluv, čiže obstarávanie služieb externými subjektmi, ktoré neefektívne odčerpávajú peniaze z mestskej pokladne. Zvýšenie kapacity predškolských zariadení o 100 miest. Vytvorenie mestského podniku na separáciu a spracovanie odpadov. Riešenie preústenej dopravy, a to najmä oprava Hviezdoslavovej ulice, ktorá odvedie dopravu z centra na ľavobrežnú, ako aj bezplatná mestská hromadná doprava na okruhu Železničná stanica, Hurbanová ulica, Komenského ulica, Štúrové námestie a námestie Milana Rastislava Štefánika, to je odbremenenie parkovania v centre. A moje genius loci, čiže duch mesta, priblíženie malebných zákutí nášho mesta a okolitej prírody, ale najmä pokus o záchranu potoka Všivák, výstavba rozhľadne nad Povazským chlmcom, archeologický výskum v mestskej pamiatkovej rezervácii a sprístupnenie vykopávok verejnosti, rekonštrukcia parku na Boriku a zriadenie Mestského múzea zameraného na históriu, kultúru a architektúru.